V čase, keď v spoločnosti eskaluje napätie, prišiel minister financií Matovič s ďalšími buddhistickými vyhláseniami. Opäť zaútočil na niektorých novinárov, buddhistické samozrejme ironicky, ktorí sa vraj dajú kúpiť za 500 eur. Na výzvu redaktora, aby odhalil ich mená, Matovič vyhlásil, citujem, beriem to ako verejnú objednávku a postupne ich budem dávať dole. Po tragédii na Zámockej ulici zase Matovič vyhlásil, že je heterosexuál a muž, ktorý sa cíti ako muž. Opäť citujem, pred 23 rokmi som slúbil Pavlínke pred oltárom vernosť a zatiaľ svoj sľub plním a neplánujem do smrti prestať. Som tiež presvedčený, že deťom by sme mali v rodine a škole odmala vštepovať úctu k ideálom, aby mali vo svojom živote nastavený kompas. Amen. To sa ľahko dodržiava vernosť, keď na ňu prepísal svoj majetok. Ja by som chcel tak povedať, akože ak nemôžem použiť žiaden silnejší vulgarizmus ako cicovor jeden, tak by som chcel povedať, že nikto sa nedokáže tak dojať Igorom Matovičom ako Igor Matovič. Navyše vidí všade nepriateľov. On vidí tak nepriateľov ako jeden ruský kapitán, ktorý sa díval ďalekohľadom a povedal svojmu vojakovi, že blíži sa k nám nepriateľská šesťveslica. A ten vojak hovorí, ale nie, tavárišť kapitán, snimite ma na vôžku izby na kľa. Dajte si dolu filcku z ďalekohľadu. No, ja by som, ja musím povedať jednu vec, že ja keď som to prvýkrát videl na tom jeho Facebooku, že tam bolo, že som hetero, ten nadpis takýto dal, ja som to najprv zle prečítal. Ja som prečítal, že som meteor. Nie, ja si hovorím v duchu, že priatelia, došlo k najhoršiemu, hej, že už akože vedeli sme, že není úplne všetko na porádku tam u nich doma, ale že toto už by chcelo, ja som normálne rozmýšľal, či nebudem volať ako záchranku alebo niečo, že lebo môže dojsť, a, lebo keď začne si myslieť, že treba po orbite lietať, tak... Ne, meteor je práve, že ten, čo už padol, vieš. Takže, ale potom som to prečítal správne, tak som si vydýchol, že fú, vravím si, Pavlinka musela byť veľmi prekvapená po tých 20-tých niekoľko rokov týmto priznaním, ale mňa čo tam najviac z toho jeho vyhlásenia, akože, nie že zaráža, ale on hovorí, že sa cíti ako muž. A ja si vravím, no, ale že v dnešnej dobe to už je v poriadku. Už sa dá urobiť tranzícia, ak sa cítiš v opačnom tomto. Tak, aby si nebol zakliatý v zlom tele, nech sa páči. Akože, jemu to prioperujú, podľa mňa, a nebude žiaden problém. Počujete, no Som hetero. Som hetero. Trocha mám rád aj Pelého. Počúvate, ale to je neuveriteľné, čo všetko sa v tej jeho hlave urodí, hej? To je ten jeho proste rozsah, to portfólio, čo on všetko obsiahne len z tejto správy, čo som prečítala. Ale aj tak si myslím, že by sa mal teda najviac venovať svojmu ministerstvu a financiám. Preto, ak dovolíte, pán Matovič, taká malá rada. Vy ste si to už podľa mňa aj prečítali niekde, možno na internete, ale citujem, hej. Kryptomeny sú mŕtve. Treba si investovať do masla. To išlo za rok hore o 168%. A Pavlinka vám to potvrdí, lebo tá sa v peniazoch vyzná. Že...